ktorý predstavím, až teda nebudú tu na našom malom pomyselnom pohľadu. Takže stojím v úlohe rečníka tu pred vami už po niekoľký krát. Vždy sa vám snažím priniesť niečo, čo by vás posilnilo na vašej životnej púti, tak tentokrát začnem jednou ľudovou múdrosťou. Človek je krásny nielen vtedy, keď má pružný krok. Človek je krásny podľa múdrosti, čo zračí mu z oka, podľa vrások a bielých vlasov, podľa slov, keď ponára sa v hovore s deťmi do rokov, keď aj on bol mladý. Človek je krásny vtedy, keď ho ľudia majú radi. Ani sme sa nenazdali a je tu opäť jeseň. Je naozaj krásna. A v jednom zo svojich mesiacov, ktorý sme nedávno začali, nám pripomína jednu z najvzácnejších cností, ktorá môže byť zrodená v duši človeka. Je ňou úcta k starším. Úcta k tým, ktorí tvrdo pracovali, aby nám bolo lepšie. Úcta k tým, ktorí sa každý deň vzdávali radosti, ktoré im život ponúkal, aby urobili šťastnými nás, svoje deti, vnúčatá. Úcta ku všetkým, ktorí si zobrali svoje ruky, aby tie naše zostali hladké. Nezabúdajme, že každému z nás pribúdajú roky. Neúprosne a neumilne ich prideluje čas zo svojho náručia nám všetkým. Starnutie prichádza pomaly, nenápadne. Nedá sa tomu vyhnúť. Ale majme na pamäti, že starší ľudia nie sú menej cenní. Sú krásni, krásni vďaka svojej múdrosti a skúsenosti. Prejavujme im úctu, pretože nám majú ešte vždy čo dať. Dovolte mi teda, milí naši seniori, mene svojom, všetkých poslancov obecného zastupiteľstva i zamestnancov obecného úradu. Zaželám vám, aby všetky dni vášho života boli naplnené zdravím, šťastím, spokojnosťou. Tak ako som príhovor citátom začala, tak dovolte citát na záver, ktorý by mal osloviť mladšie ročníky. Tak nezabúdajme a vážme si a budeme požehnaní. Nech sú požehnaní tí, čo majú pochopenie s mojou neistou kvôdzou a traslavými rukami. Nech sú požehnaní tí, čo uznávajú, že moje uši sa už musia napínať, aby zachytili slova. Nech sú požehnaní tí, čo si uvedomujú, že môj zrak zoslabol a moje myslenie už nie je také bystré. Nech sú požehnaní tí, čo by prepáčili, že sa mi dnes ráno vyliala káva. Ďakujem vám. Aj pán poslanec. Národnej rady Slovenskej republiky. Ďakujem veľmi pekne, pani starostka. Vážené dámy, vážení páni, ďakujem ešte raz za pozvanie na túto krásnu akciu. Je mesiac si starší a je naozaj veľkou pravdou, že tá moja generácia, že to je to naša generácia naozaj dávala. A ďakujem vám za to, že ste nás strážili, keď sme boli malí, že ste nás učili, že ste nás riešili, keď sme boli chorí, že ste nás dvíhali do zeme, keď sme padali, aby ste nás naučili žiť. A ďakujeme za to, že stále k vám môžeme prísť a stále vás môžeme nikdy aj poradiť. A patrí vám veľká vďaka za to všetko, čo ste urobili. Dovolte mi, aby som vám zaželal veľa zdravia, aby som vám zaželal veľa lásky, aby ste mali pri sebe naozaj tých krásnych ľudí s tou zobrovaným knihou. A Božieho požehnania pre vás aj vašich blízkych. Ďakujem vám pekne za to, že som dnes mohol prísť. Všetko dobré. Ešte na chvíľočku odovzdám slovo aj pánovi Strečanskému. Dobrý deň, milé dámy, páni, vážení seniori. V prvom rade chcem poďakovať pani starostke za to, že spravila pre vás takúto milú kultúrnu akciu. A ďakujem sa samozrejme aj za pozvanie. Za pozvanie aj z toho dôvodu, že naša okresná organizácia strany Spolu sme v Hlohovci si každoročne pripomína
teda komisia ľudských staršín. A preto som si dovolil vám priniesť takú malú pozornosť od nášho okresného predsedu inžiniera Jana Vargu, ktorý vás týmto aj pozdravuje. A samozrejme robíme to teda z dôvodu, že ste staršia generácia, generácia, ktorá je takým nenahraditeľným zdrojom hodnot, skúseností, poznania. A preto vám prajem, aby vás odkrupovala vďaka, cítlivá pozornosť a najmä úcta mladšej generácie. Prajem vám príjemný deň a peknú akciu. Takže ďakujem aj za pekné slova týmto dvom šarmantným mužom. A teraz by som... Teraz by som poprosila našich najmenších, aby vás potešili so svojím programom. Takže poprosím deti z našej materskej školy, nech sa páči, môžete ísť.